Vítajte pri rozhovore pred zápasom. Švédsko nás rozbilo. Pane Bože, prosím ťa, zareď, aby som zajtrajší zápas rozhodol. Sladká jak Coca-Cola, señorita, hola, hola. Yummy, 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 iba keď sme sami. Každý rok si na Halloween. Zdobí. Gold, ja som čau, čau, čo? Je to Mirek, ale volaj ho Laco. Ty kam si došiel? Silné. Ahoj, čo tu robíš? Tebe chodia na koncerty len deti. No ja osobne, kedy... Chcete počuť niekto tento vyjebaný hit? Melyek vec, tu kepena soka delíka raz projil. Náš fotbalista je pekne tam. Uteká ku nám.